Dobrý deň, rád by som vám predstavil najpopulárnejšiu liečivú hubu v Japonsku. Je to shiitake. Keď padla bomba na Hirošimu a Nagasaki, našla uplatnenie ako jeden z najúčinnejších prostriedkov na zmierňovanie následkov radiácie. Z pohľadu tradičnej východnej medicíny je na dráhe žalúdku, sleziny a plúc. Čo sa týka účinkov, doplňuje energiu či a krv, posiluje slezinu a žalúdok, premieňa hlieny a zľahčuje suchosť. Z pohľadu západnej medicíny priaznivo pôsobí proti nádorovým ochoreniam, veľmi dobre pôsobí na odolnosť voči vírusovým infekciám, na žalúdočné problémy a vredy, na kardiovaskulárne problémy, znižovanie cholesterolu a chudokrvnosť. Väčšina zákazníkov si shiitake pochvaľovala hlavne kvôli zvýšeniu imunity, ale aj znižovania cholesterolu. Jedna pani z Modry nám písala, že všetci okolo nej boli doma chorí na nejakú chrípku alebo vírozu, akurát ju to obišlo. Okrem iného sa celkovo lepšie cíti, čo nás veľmi teší. Ďalší pán z Levic nám písal, že shiitake mu pomohlo pri žalúdočných problémoch. Užíval veľa liekov, bolelo žalúdok, pochvaľuje si, že už žalúdok nebolí. Pre viacej informácií si môžete stiahnuť knihu o liečivých hubách na stránke liečivehuby.sk. Taktiež sa môžete zapojiť do diskusie na facebookovej stránke Ako žiť zdravo, budem radi. A kto si chce pozrieť viac videí, nájde ich na našom YouTube kanáli youtube.com/liečivehuby. Ďakujem za pozornosť, dovidenia.